Hey now, I feel a new one coming on so that you can sing along with it. Right now, and I'ma dedicate this song to everyone I got is true. Hey now, one love, one God out of millions people. Right now, it's been a long time coming, but I'm serving up the sequel. Back from the dead, I'm the sleeper done slumbering. Pass me the mic and I might stop mumbling. Crumble like a cracker, I'll fall like a leaf, but the hole in my soul's been filled underneath. So whether you're a loser or a winner by the numbers, everyone knows the tide goes to the runner. So lace up your shots, get yourself in this race, cause this little thing here gonna set a new pace. Hey now, I feel a new one coming on so that you can sing along with it. Right now, and I'ma dedicate this song to everyone I got you. Hey now. Takže Miško, ty si predseda občianskeho združenia Priateľ, a takže nám porozprávať niečo o tejto akcii. Takže stretnutie Mladých Viktórií je stretnutie, ktoré organizujeme už 5. rok. Je to vždy stretnutie, ktoré sa organizuje v januári v zime, akoby tak na polovici školského roka. Je to typické stretnutie pre mladých, otvorené, zdarma, môžu tu prísť všetci mladí, rôznych vyznaní, rôznych vekových kategórií, na to, aby zakúsili víťazstvo v svojom živote. Sú tu pre nich pripravené rôzne prekvapenia. Tento rok je to, čo je výnimočné, tento rok hip-hop, breakdance, je tu jedna tanečná skupina, jedni šikovní chlapci, ktorí sú naozaj profesionáli v breakdanci. Takisto prvý rok, ako môžeme vidieť tu vzadu, kapela nám spieva po anglicky, takže trošku to chceme obnoviť, niektoré piesne v angličtine. Všetko je to štýl worship, na štýl chvál. Podlehá kritice, ale nepropadáme příliš palice. Nejlépe to ukazují čtyřice, stačí jedna krátka, obyčejná rodice. Tyhle naši malí České republice jsou nešťastných lidí, celé statisíce, ještě daleko jako více. Lidi hledají chyby všude, hlavně v politice, ale nejsme tady kvůli politické kritice. Děláme, co umíme, užíváme dispozice, které lidem dává radost, ještě více. Tak ja sa najviac teším z tých mladých ľudí a zvlášť na chvíľu, kedy oni sa budú môcť slobodne rozhodnúť dať svoje životy samému Ježišovi. A verím, že táto chvíľa, tento moment príde tak dlho očakávaný odo mňa. Let all the earth
rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice.